Ale ideme, moto dňa. Keby sme nepili, tak by sme nežili. Ale že pijeme, tak žijeme. Opa! Leniovci s Jirkou, trtkať je tu opäť. Nachádzame sa vo Vyšnej Slavkove, to je tu príroda. Tam je Slavkov, je tam. A tu je príroda Vyšný Slavkov. Tam je Slavkov, že by ste vedeli. Môžete baviť. A hnedka na začiatku sa nám pojebalo auto, odjebalo nám alternátor. A preteká s nami aj Robči. Robči. Modrý už. Majster. Pán majster. No. Už je takisto v modrý. Máme konkurenciu. Hej. Ideme bojovať teraz s Robčím. No a vožíme sa, aspoň že nám prestal padať dešť. Lebo bolo jebadlo. Samuraj je zajebaný. O kurva! A čo by som ešte tak povedal, Mirka me jebe, že vraj mi sterčí prúh, že sebe to mal dať zvýšej, že keď to budem mať zvýšej, takže me bude zoštíglovať. Je to lepšie? No ešte! Sme jak také dve húrky Je na to zahriač. pravda, lebo ten bachor mu tam skače a Mišo chodí ustrojený normálne. Že sme jak také dve húrky na zahriačke. A Mišo vyzerá teraz jak cigoš úplne, Lebo mám veľké tričko. jak z družstva. Postavme sa. Toto je nová nálepka. Áno, sme to my. No to už ju posunuli, bola úplne v strede. Dobre, super. Že nezná zapnúť, lebo priberal na pachúr. Malý hnivý pre takú šviniu, jak som ja. Super! Dawaj! Bomby! Robo, pozor na ruku! Do Marii. Ruka! Bacha. No nič. Rýchlo pomôcť je tu, Buster tu. Daj mi ten booster na baterku, brat. Idem! Robči, Mi dá do kufra, nech mi to dá. poďte mu dať booster. Robko? No hlopí, ale hrajte na tie ruky! Nie, že tam ja budem musel ísť. To je cukrová váta, či je šklená váta? Toto je šklená, montážna. Jak mladó manželia. Teraz budú. Teraz bude kúsať z ústov. Ja tu mám nádrž do byťu v aute. No ideme še kúknúť si baj. Profi auto. Nová nádrž. Le musíš dať pozor, že by si do tej hadice nevcahlo do vertuli. Ty kaputu, to musíš zabezpečiť, nie? Tuning. Vypadá, že som odstranil chybu do piče.
To je ďábel. Časovanie. Opäť sa vám trošku prihovoríme. Na dvojke sekcií vidíme opäť Janku Miepelovú a Miška Chabadu zo Žiliny. Janka jazdí veľmi pekný zvuk na toto mašinka, takže veľmi dobre vyladená. Jazdia v kategórii Soft Profi, to znamená také lepšie úpravy. Kým na trojke sekcií už sa nám podarilo dostať na všetky štíženia. Ty vole, Robo. Startové číslo. Vidím na viditeľnom mieste. Či pána Boha. Ale kamaráti, To je povolené toto? Daniel Kopínek. Však nevystúpil z auta, takže hej. Dobre, Robo, to som nečakal. Prípadne má možnosť aj vidíme, takže vodič Danko, spolujazdec Majko. Jazdia na Suzuki Samuel. Sekcii, kde už sme boli trošku signál mikrofónu a ešte sa mi tu dopísali ktoré momentálne v sekcii. A už dvojka! Či pána Boha. Kamaráti už bežia, každý rok to je. Ero ide do diania. Každá akcia má svoju reakciu. Hej. A tu tak prišli chłopaci. Kolba! Zeig doch den Anzug! Zeig den Musik!
Ošemetná situácia, LKTčka, hej, musí baviť, toto kameraman ďalší. Apex má na šiltovke, hej, Poľaci, co jazdia. Dve máš, si boha. No a akcia na Fajron, skoro, dá sa povedať. Hajte, keľo ľudí. Toto aj Stanley natáča. On má Dunlop šiltovku, Stanley. Môžeš drec! Prišpanuje teraz, jak strelí, hlavy podrubované. Stoj! No! Je to na kolesoch. Dá busku. Koniec. Super! No, neprejdená. Neprejdená! Neprejdená! Konec akce. Erika musí vyťahnuť, lebo rozdrbal nádrž čúri benzín do jarku. Natáčaš? Natáčaš. Hraj na to tie ruky. Petrik, zakývaj do kamery.
Gratulujeme fanfári pre prvé miesto. S minimálnym rozdielom len 13 trestných bodov, čiže 580 získava prvé miesto Erik Tkáč a Michal Huska. Gratulujeme, chlapci. Super. Vy skade, Slováci? Nie, my sme tu spoza kopca. Ktorého? Ľavého. To presne znam. Co tam, Brutovce? Nie, tam je kostol doprava. No to... No dobre, chlapci. Všetko dobre, gratulujeme. Za kostelom doľava býva Erik Tkáč a Miško Huska. Trtkač! Suzuki Samuraj. Trtkač! Ktorý to? Nemá čapku. Som nemá čapku, to je trtkač. To však aj by som povedal, že hej. Typický šiací stroj toto. Kamarát bol v Belgicku. Brazílii. Cičky, pery narobené, mini sukňa, to sú správy. Na Čechoch tiež pekná kočka. Nemecko tiež. Ja nie som všade. Len u nás na Slovensku máme takého človeka na počasí, že keby som tam prišiel jednu petardu, vystre kopyta. Ilko je starý, on už nemá tam co robiť, lebo on dobre rozpráva, aké počasie, ale on koľko netráfi krajinu. Co také chuja? Však celý je mokrý chuj. A nemá suchý sveter a zapravený. Ideme na to. Vyjebali som. Ak chce palí, že by nemal zajebané topánky, sebe dáva pod pivníky, to je tam, musí baviť. Sí, bo ako je tu partia. No, moto dňa. Sledujem, čo sa tu deje, ale ideme. Moto dňa. Keby sme nepili, tak by sme nežili. Ale že pijeme, tak žijeme. Opa, musí baviť.